Dobrý deň. Chcela by som touto cestou nahrať recenziu na terapiu Randes Intuícií so Sofiou. A dôvodov, prečo som sa do toho prihlásila, bolo viacero. Ale takým hlavným bolo, že som riešila tému zdravotné problémy a nevedela som, respektíve nebola som si istá, či som pochopila ich spirituálnu príčinu, prečo sa mi dejú. A hlavne ako si pomôcť. A táto myšlienka, respektíve táto terapia, kde sa pracuje s vyšším ja, s vašou múdrejšou časťou, ktorá má tieto odpovede, ja osobne tomu verím, že to tak je, mi prišla úplne úžasná a veľmi rezonujúca. Zároveň veľmi dobre poznám prácu Sofie, konkrétne projekt Cyklická žena, a absolvovala som aj jeden z jej kurzov Vychytávky pro život. A vďaka tomu som mala možnosť Sofiu spoznať a vlastne jej prístup k celej tej jej práci a k terapii. Zároveň som si všimla, že Sofia je veľmi láskavá, ľudská, empatická, aj profesionálna. Počas terapie som sa cítila s ňou v bezpečí, čo je pre mňa osobne veľmi dôležité. Samotná terapia bola teda pre mňa obrovský zážitok, veľmi silný a emocionálny. A vlastne dala mi tie odpovede, ktoré som potrebovala. Tu poviem ešte, že úprimne som sa trošku obávala, ale to za seba, ešte pre touto terapiou, či vôbec to dám, či to zvládnem, či sa mi podarí napojiť na moje vyššie, lebo ja mám veľmi silnú aktívnu myseľ. A práve z tohto dôvodu som sa toho obávala, či to vôbec pôjde. Ale tu chcem povedať a vyzdvihnúť a pochváliť Sofín prístup, jej skúsenosť a šikovnosť, že áno, že sa mi to podarilo a sama som teda bola riadne prekvapená, že je to možné a že sa to dá. Takže ktokoľvek, kto má takéto obavy, nemusí mať, je to možné aj pre vás. Dostala som odpovede, ktoré som potrebovala počuť, takže to mi veľmi pomohlo a verím, že mi pomôže. A zároveň tam nastala aj úľava, lebo veľa vecí, ktoré mi tam prišli, som už vedela, len som si ich možno, že nemohla alebo nechcela priznať. Alebo som si nebola istá, či je to vlastne to práve pre mňa. Takže to chcem vyzdvihnúť a oceniť. A teda za mňa túto terapiu vrelo odporúčam. Myslím si, že to veľmi môže pomôcť. Mňa tam asi najviac lákalo to, že sa pýtate vlastne tej vašej múdrosti, vašej tej múdrejšej časti a už sa neobracete na tie externé zdroje. Takže si myslím, že, lebo naozaj verím, že všetky tie odpovede máme v sebe a teda myslím si, že by vám to mohlo pomôcť. Takže za mňa jednoznačne odporúčam a ďakujem za túto skúsenosť.